Dobrý večer. My sme kapela Plastery a s kapelou Marturos by sme chceli robiť kolaboračku. No ale musíme si ich preklepnúť ako kapelu. Čo sú to za ľudia, aké majú názory, či vlastne s nimi chceme robiť kolaboračku. To ideme robiť práve teraz. Čaute všetci, zdraví vás Marturos a vítajte pri našom prvom Q&A videu, čo znamená, vy sa pýtate a my odpovedáme. Ako také niečo robí Matúš? Tak toto je Roman, som počul. Na to najväčší to je Roman. Pozor na tie zveriny, čo máte v stene, to ma baví. Ja už mám aj pár riffov ako pripravený, zatiaľ sa nikde nepoužili. Kámo. No bohuje, možno to niečo zaujímavejšie vedlo. Viac priestoru. Presne tak. Presne tak. Počkajte, rád by som ocenil, že Magda si... Zladila všetko, pozeraj. Maggie, zladila si... Maggie zladila všetko, pozeraj sa ešte zladila aj túto linku červenú. A tak, že Matúš vymyslí nejaký riff, alebo my priložíme... Tam bola reč tela. To však robila takto, to je pohrdanie. To je Matúško. Ahoj, Matúško. Improvizujem. Zahrám si to, nejako zapíšem a snažím sa z toho robiť nejaký väčší celok. Spájam to, vymýšľam si melódie, robím iné nástroje. No takže čo doma? Je to taká nekonkrétna otázka. To je rýchlejšie nekonkrétna otázka. To je veľmi konkrétna otázka. Chceš počuť nekonkrétnu otázku? Život vesmíra vôbec. Kto rýchlejšie nahrá, kto rýchlejšie zahrá, kto rýchlejšie dohrá. Je takto. Kto z nás je rýchlejší gitarista, hej? To není dobrá otázka. Jedo. To sa nedá porovnať. Dá každý z nás je v niečom inom dobrý. Dá sa proste... No tak za minútu. Zahra... Zoberieš jeden riff, jeden úsek. Skúsi jeden, skúsi druhý. Potom ďalší ďalší skúsi rýchlejšie a ďalší. A proste, kto prvý vypadne, no. Ten je pomalší. To je celé. Ku príkladu uvediem Davida Gilmora z Pink Floyd. Pustíte si jeho sola. Hrá tam len nejaké kruté líky, nejaké vyšívanice. Vôbec, ale je to výborné a je... hodnotený ako jeden z najlepších gitaristov na svete. Najdiakty? Ja hodnotím Maroša ako jeden z najlepších členov Marturos. Na svete. Na svete. Počkaj, ona hrá na gitaru. Ty môže byť najrychlejší. Oni všetci hrajú na gitaru. To čo je za kapelu? Na skoro nikto nehrá na gitaru. Mákame na ňom, minimálne Matúš na ňom máka najviac. Spravená je zatiaľ jedna pesnička, je úplne super. A pozrite si, ak si dá Cubase dozadu, vidíte? No jasné, však je. Profesionálne. Myslíte si, že tam má nejakú produkciu pesničku? Nejakú z inou kapelou? S kým? Nejakú kapelou. Kto by chcel s nimi spolupracovať? Ako neviem, kto už bol. By nemajú rýchlejší gitaristov v kapele. A ešte sa vyhovárajú, že kto bude hrať rýchlejšie na gitare. Ja by som to nebol. To je nekonkrétna otázka, ale ja neviem. Ja by som s nimi nespolupracoval. No, poďme. To bolo to znamenčo. Aká kapela lepšie máš? Masmus alebo Glassgate? Glassgate to je... Kámo, Maruš dáva strašne alibistické odpovede. Proste, bude jedna alebo druhá. Maruš, že dá čo, už povedz. On vie, ale on nechce uhraziť. Maruš. Ďakujeme tým, ktorí to vydržali až do konca a ďakujeme aj tým, ktorí sa snažili vybájať na ten nedelný neúspešný live stream. Ste najlepší. Že sme najlepší? Kúri, že sme najlepší. Aké ponaučenie z tohto plynie? Že... A to nechávame na vás. Čo sme to urobili? Vybíjame to? Ja mám staré brno. Končíme to? A to si umýtý, ty kocos. No. Ja len tak, vieš, že či ono.